Práve sa pozeráte na žilinský socialistický prvomájový sprievod, približne z roku 1959. Tieto autentické zábery zo žilinských ulic na prelome 50. a 60. rokov zachytávajú atmosféru osláv 1. mája ako dôležitú súčasť vtedajšieho socialistického mesta. Spoločne sledujeme sprievod, v ktorom kráčajú aj žiaci vtedajšej základnej školy v Závodí. Na transparentoch si môžeme všimnúť hrdý odkaz na školský rok 1957 až 1958 a úspory 50 000 korún, čím sa škola v socialistickom súťažení píšila. Smerujú po Hálkovej ulici priamo do samotného centra Žiliny. Nachádzame sa na vtedajšej dôležitej križovatke ulic Hálkova a Veľká Okružná. V pozadí vidíme vtedajšiu žilinskú predajňu mlieka a cvičencov pripravujúcich sa na prvú celoštátnu spartakiádu. Pochod pokračuje od garáží Žilinskej požiarnej stanice a prechádza cez dnešné Mariánske námestie. Tieto unikátne zábery nám približujú dôležitú éru Žiliny, kedy sa mládež spoločne zapájala do osláv a formovala dobovú tvár nášho mesta.